Kia EV6 GT. Najvýkonnejšia a najrychlejšia Kia v histórii značky. Mnohí by povedali, že Kia použila na štandardnú verziu väčšie disky a silnejšie elektromotory. No nie je to úplne tak, pretože tých zmien je oveľa viac. Ja sa vám budem snažiť tie zmeny teraz predstaviť. Verzia GT má výkon až 585 koní a krútiaci moment 740 Nm. Z 0 na 100 to dáva za 3,5 sekundy, čo je šialená hodnota na pomery Kia. Vpredu máme elektromotor o výkone 170 kW. Obal elektromotora je chladený vodou. Zadu sa nachádza elektromotor o výkone 270 kW. A obal elektromotora je chladený vodou, rovnako ako u predného elektromotora. A vynutie cievok a permanentné magnety sú v olejovom kúpeli. Elektromotor dokáže točiť až 20 000 otáčok, vďaka čomu stačí tomuto vozidlu jednostupňová prevodovka. Vzadu sa nachádza aj dvojfázový menič napätia, teda invertor, ktorý používa polovodiče z karbidu kremíka a zvyšuje celkový výkon systému o 3%. Brzdy nám vyrába japonská firma Akebono. Rozmer kotúčov 380 mm, štandardná verzia má 360. Sú tu štvorpiestikové strmene a bol som s tým aj na Pezinskej Babe a to auto sa mi nepodarilo uhnať, respektíve tie brzdy. Znesú toho naozaj veľa. Pneumatiky Michelin Pilot Sport 4S, rozmer 255x40, 21 palcov, z ktorých nám moc nezostalo, keďže auto mali pred nami novinári. Vo vnútri pneumatik je špeciálna akustická pena, ktorá nám znižuje hluk od kolies do interiéru. Zmeny nám nastali aj v interiéri. Ako prvé si všimnete Alcantaro potiahnuté tapacíry. Štandardná verzia mala len ekokožu. No a po usadnutí za volant vás očaria doslova tieto športové sedačky, ktoré pochádzajú mimochodom z modelu Hyundai i30N. Tiež majú Alcantaru kombináciu s kožou, ale čo ma zarazilo, je ich mechanické nastavovanie. V aute za 76 000 eur Kia prosím elektrické nastavovanie. Príjemnou zmenou sú použité klasické tlačidlá, pretože v štandardnej verzii boli dotykové a teda sa mi stalo, že v lete som si zapal výhrev volantu takýmto spôsobom. Tu sa vám to nestane. EV6 nám ponúka viacero režimov. Prvý je Eco, tam v podstate zaberá len zadný elektromotor a je tam znížený výkon. V normále už nám idú obidva elektromotory, ale stále ten výkon nemá 585 koní. V športe nám ide tiež predný zadný elektromotor. No a potom tu máme tlačidlo GT, teda GT režim, ktorý už odblokuje výkon motora na tých 585 koní. Čiastočne vám vypne aj stabilizáciu. No keď chcete plne vypnúť stabilizáciu a tračnú kontrolu, podržíte tlačidlo na 4 sekundy a teda sa vám vypne stabilizácia aj tračný systém. Okrem GT tlačidla je tu ešte drift režim, ktorý som ale nepoužíval. Prestaň klamať do telky! Ani sa neodporúča používať, len na uzavretom okruhu. A posledným režimom je môj režim jazdy, teda si viete zvoliť režim podľa toho, ako chcete jazdiť, či teda elektromotor napríklad môžete mať optimalizovaný pre úspornú jazdu alebo pre dynamickú jazdu. 4 režimy až má, riadenie má 3 druhy, odprúženie sa dá nastaviť v 3 úrovniach, potom je tu LSD diferák, tiež 3 úrovne a ESPčko, normál, šport alebo vypnuté. No a my si teraz zo statickej prehliadky spravíme dynamickú a presúvame sa do Vodérad a tam si porovnáme Porsche Taycan Gran Turismo versus EV6 GT a Ford Mustang E-Mach GT.
Ahojte, ja som Martin, produktový manažer z Kia Soul Slovakia. Dneska sme sa tu stretli na veľmi zaujímavom natáčaní. Podarilo sa nám sem zohnať dve výnimočné autá, Porsche Taycan Sport Turismo a Ford Mustang Mach-E GT. Najprv si povieme niečo o Porsche. Porsche prišlo na trh elektrických vozidiel s modelom Taycan, ktorý je veľmi vydarený. Následne ale predstavilo dve ďalšie verzie, a to je Cross Turismo, ktoré bolo väčšie, rodinejšie. Volajú to kombi, nazvime to Shooting Brake. A následne prišlo toto Sport Turismo. Rovnaké ako Cross Turismo, ale nie je o 3 cm znížené, nie je také oplastované, offroadové. 5 vyhotovení, 5 verzií motorizácií. Základ 4S, GTS, Turbo a Turbo S, rôzne výkonové verzie. Tu máme dneska tú základnú verziu, zadný náhon, oficiálne 408 koní, ale máme tam battery pack, to znamená, že sme sa dostali na 476 koní. Čiže v dnešnom šprinte je jasné, že Porsche bude ťahať za najkračší koniec, ale je to dané tým, akú verziu máme k dispozícii. Ak by sme chceli robiť úplne priame porovnanie s našou EV6 GT, museli by sme siahnuť po verzii GTS, ktorá má 598 koní a zrýchlenie z 0 na 100 za 3,7 sekundy, čiže by to bolo veľmi dobre porovnateľné. To auto ale začína na cenovke 150 000 eur, zatiaľ čo Kia na 75,5. Druhé výnimočné vozidlo, ktoré tu dneska máme, je Ford Mustang Mach-E GT, a teda elektrická verzia Mustangu. Táto konkrétna najsilnejšia verzia, 487 koní, aktuálna cena 82,5 tisíc. Ford aktuálne znížil ceny niektorých modelov o viac ako 10 000 eur, v tomto prípade 10 000 eur. Veľký krútiaci moment, 860 Nm, ale maximálna rýchlosť 200 km za hodinu. EV6 GT 260. Jedna zo zaujímavostí tohto modelu je takisto otváranie dverí na tlačidlo. Žiadna kľúčka, iba tlačidlo, dvere sa odsunú a následne môžete nastúpiť. Takže už sedíme v autičku, pripravený na prvý šprint. Jedná sa teda o základnú verziu, zadný náhon oficiálne 408 koní, ale s príplatkovým battery packom výkon stúpne na 476 koní, jeden motor na zadnej náprave. No a uvidíme, že ako si budeme počínať. Samozrejme tých verzií má Porsche veľa, ako som už spomínal aj pred chvíľou, tých motorizácií alebo výkonových verzií v podstate 5. Iba táto základná má zadný náhon, všetky ostatné majú štvorkolku. Je tam potom verzia 4S, ktorá má 530 koní alebo 571 s battery packom. Následne zhruba v strede sedí verzia GTS, ktorá by bola práve porovnateľná s našou EV6 GT, lebo má veľmi podobné výkonové parametre. No ale samozrejme Porsche je značka, ktorá naozaj vie, ako robiť tieto veci, a má ešte dve verzie Turbo a Turbo S, pričom tá najsilnejšia Turbo S s cenovkou od 208 tisíc má veľmi príjemných 761 koní a zrýchlenie z 0 na 100 za 2,8 sekundy. Takže to musí byť naozaj veľmi dobrá palba. Dnes teda máme možnosť sa povoziť. Veľmi pekne ďakujem za zapožičenie tohto auta. A sme radi, že máme. Je to síce zadný náhon, ale sme radi, že tu vôbec niečo do tohto testu máme. Takže uvidíme, ako sa bude počínať. A verím, že sa nám podarí natočiť aj šprint, takzvaný rolling race za jazdy, kde by teoreticky v rámci pružnosti mohlo mať trošku nemať taký handicap toto naše autíčko. Inak interiér je veľmi krásny, máme tu príplatkovú panoramatickú, ale neotvárateľnú strechu, čierno-bielý interiér, a naozaj človek sa do toho posadí a je cíti, že Porsche, pre mňa osobne Porsche je srdcovka, je to značka, ktorá vyrába krásne a veľmi kvalitné autá, športové, a naozaj treba uznať tie kvality, ktoré tu sú. Tá cenovka nie je nízka, ale naozaj človek si do toho sadne a proste cíti, že kde tie peniaze naozaj sú. Takže ozaj krásne auto, sme radi, že ho tu máme. Úloha je jasná. Musíme naložiť Porsche. Takže EV6 GT to dúfam zvládne s 585 koňmi. Nemal by to byť problém. Môžeme? Tak poďme na to.
tak toto je... Tak toto je veľký rozdiel. Tak toto je všetká naozaj má návrh. By som povedal až nečakaný. Ale ani to Porsche sa nezbiera vôbec zle. Zrýchlenie papierové je 5,4 sekundy na 100. Porsche malo nevýhodu, lebo je tam len zadný náhon. Že chvíľku trvá, kým sa rozbehne. Kdežto EV6 má pohon 4x4 a teda dva elektromotory a je to teda rozdiel veľký. Ten umelý zvuk, ktorý je tu vlastne pridaný, je veľmi príjemný športový. A v režime Sport Plus. Dobre sa to počúva. Ale tak štvorkolka a väčší výkon. Tak tu je víťaz jasný. Tomuto nášmu Taycanu by v podstate najlepším konkurentom v tejto chvíli bola naša štvorkolka EV6. Základná GT Line, štvorkolka 325 koní. Takže tá by bola 605 Nm. Tá má veľmi podobné dynamické parametre. No, Martinovi ešte nestačilo, tak ideme ešte pružnosť 50 km rýchlosti. Bum! Trošku neskôr som zareagoval. Trošku som to jumpstartol, aby som mal náskok, ale... Ale... Víťaz je jasný. Toto má tak brutálne zrýchlenie. Myslím si, že ani Mustang nebude mať šancu. Minimálne nad 100 km rýchlosť určite nie. Presedol som do elektrického Fordu Mustang Mach-E GT, ktorý, zopakujeme si, ponúka výkon 487 koní a veľmi značných 860 Nm. Pohon všetkých kolies, papierové zrýchlenie z 0 na 103,7 sekundy, čiže tento súboj by mal byť o mnoho vyrovnanejší ako v prípade Porsche so zadným náhonom, tak sme na to zvedaví. Bol som sa inak na tomto aute trošku previesť a musím vypichnúť Brembo brzdy, ktoré neskutočne kúšu a naozaj, že majú výborný nástup účinku, sú veľmi ostré, čo sa takémuto auto, ktoré má veľa koní, ale zároveň má veľkú hmotnosť, cez 2,5 tony sa hodia, takže brzdy jednoznačne chválim. Toto bude zaujímavé porovnanie. Určite lepšie ako z Porsche. Porsche nebolo v najsilnejšej verzii. No tak skúsime. Aj toto sa stáva. Zabudol som zaradiť D. Promiň! Ty si mal zaradené Pčko? Dal som plný a nič, Pčko. To sa stáva. Stávajú sa aj také veci, no čo už. No, tak toto je o mnoho tesnejšie. Fú. Ale následne sa EV6 dobre rozbehla. Prvotný odpich z 0 do 50 veľmi podobný, ale následne EV6 má dosť značne navrch. Čo tam má aký režim v tom Forde, lebo toto je väčší rozdiel ako 0,2. Fordu výrobca udáva 3,7 sekundy na stovku. My máme 3,5 sekundy a toto bol väčší rozdiel. A teda sme aj rovnako vyštartovali. Tak neviem. Musíme to skontrolovať, aký režim tam má. No to sa mi nezdá. Trošku sa pohráme. Aj vypnuté ESP-čko. GT režim. Ups! Dobre, poďme na tú pružnosť 50-ky, uvidíme. Mal som trošku skorší štart o niečo. Ale EV6 opäť raz uteká. Ale aj tak ten Mustang by nestíhal. Martin, kde si?
Martin vám predstavil technické parametre porovnávaných aut a ja len to tak zhodnotím. Kia ani nebola takým veľkým prekvapením, pretože sme vedeli, že proste bude najlepšia, najrýchlejšia, ale trošku nás sklamal Ford, pretože píšu mu z 0 na 103,7 sekundy a teda Kia 3,5. Čakali sme menší rozdiel tej dynamike a ako ste sami videli, tak tá Kia či už pružnosti alebo z nuly z miesta proste vystrelila a Ford nemal šancu. Ale za to zase Ford mal lepšie brzdy, myslím o 1,5 metra zastavil skôr zo 100 km rýchlosti a teda sú tam aj poriadne kotúče, myslím, že sú ešte väčšie ako u Kia. Porsche malo nevýhodu, pretože nebola to tá silnejšia verzia. Tu sme mali v podstate elektromotor len na zadnej náprave, nebola to ani štyrkolka, čiže s jedným elektromotorom. V overbooste cez 470 koní dáva. Takže Porsche bolo v dynamike tretie, Ford druhý a teda EV6 prvá. No a dojmy z jazdy. Tam je to, myslím si, jasné, že je to najrychlejšia a najdynamickejšia Kia, aká bola kedy vyrobená. Áno, je to elektromobil, ale funguje to auto úplne bravúrne. Je to oveľa dynamickejšie auto ako Stinger, a teraz nemyslím len, čo sa týka zrýchlenia, ale aj v zákrutách, tam, kde Stinger končí, tak EV6 začína GT-čková, pretože v zákrutách vie ísť o dosť rýchlejšie, vďaka batérii, ktorú má v podlahe a ideálnemu rozloženiu hmotnosti 49:51. Toto tu je úplne skvele zvládnuté. A ten podvozok je o niečo, by som povedal, tukší ako na štandardnej EV6. No, sú tu adaptívne tlmiče a teda v normálnom režime to jazdí úplne skvele. Vôbec necítite, že je nejaký tvrdý alebo tuhý. Takže s týmto sa popasovali inžinieri v Kii veľmi dobre. A čo sa týka tých zmien na podvozku, tak výrobca použil vpredu o 9% mekšie pružiny a na zadnej náprave o 11% tukšie pružiny. A zadný stabilizátor je o 15% tiež tukší, pretože vzadu máme ten silný elektromotor a aby bolo auto stabilné, tak musí mať takéto zmeny na podvozku. A samozrejme na prednej náprave nemáme klasické jedno rameno ako u štandardnej verzie, ale máme tu hliníkové zdvojené ramena, teda dve ramena máme na ľavej a dve ramena na pravej strane a je to cítiť hlavne v zákrutách. To auto rýchlejšie reaguje na zmeny pohybu a teda aj riadenie nemá 2,6 otáčok, ale 2,3 otáčok po krajnej polohy. Čiže je tu aj strmšie riadenie a teda nemusíte v zákrutách ručkovať ani nič podobné. Veľmi dobre to vyriešili, to auto vážne skvele funguje. Neviem to ani s ničím takým porovnať od Kie, proste nedá sa to porovnať úplne so žiadnym autom od korejského výrobcu. Bol som si zajazdiť aj na Havrane, to je taký menší horský prechod. Šiel som jednu cestu hore, jednu dolu. A skúšal som teda aj tie brzdy. No a nepodarilo sa mi ani uhnať, ani nič, proste dokonca keď sa trošku zohriali, ešte lepšie brzdili, ako boli, keď boli studené. Takže toto auto ťažko uženete. GT verzia je vystužená, teda vpredu máme okolo pružín, je tam výstuha, na ľavej aj na pravej strane a vzadu máme v podstate pod batožinovým priestorom tiež výstuhu podobnú ako má Hyundai i30N. Takže je tu aj tá tuhosť karosérie lepšia ako u štandardnej verzii a teda ani ju toľko tým pádom nemôže krútiť karosériu v prípade teda
poriadneho záberu. Čo sa týka spotreby, v tomto GT-čko prekvapilo. Si zoberte, máte tu 585 koní, 740 Nm a 77,4 kWh batériu. Na našom testovacom okruhu sa nám podarila spotreba 17,9 kWh na 100 km, čo je veľmi dobrá hodnota. Áno, boli ideálne podmienky 20 stupňov, ale teda klimatizáciu som mal zapatú a teda v ekorežime som išiel. Bežne som s tým jazdil za nejakých 22-23 kWh, teda bez obmedzovania. No a diaľnica 130 km za hodinu, tam bola spotreba 26 kWh na 100 km. Tiež veľmi slušná hodnota. My sme si spravili aj taký mini zrazík v Trnave, kde som mal možnosť previesť aj nejakých klubákov a ľudí, čo mali záujem teda o toto vozidlo. No a nazvali ju rôzne, IV6-ku. Beštiou, lámačom krčných stavcov, alebo samovraždou, proste dostala rôzne názvy IV6-ka. A ona skutočne je taká beštia, pretože kto nejazdil elektromobilom a má spalovací motor a môže mať aj rôzne silné auto, tak proste je to nezvyk, pretože ten elektromotor má okamžité reakcie a v tom GT režime teda okamžite reaguje. Na to treba dávať pozor. V tejto cenovej kategórii, teda 75 000 eur, asi ťažko zoženiete lepšie auto, pretože v tejto cenovej kategórii proste Kia nemá konkurenciu a sme sa o tom presvedčili, že proste Ford dynamicky nestíhal a teda ani podvozkovo si myslím, ten Ford nebol na takej úrovni ako IV6-ka. No a premiovky, tam sme s cenou 110 000 a vyššie. Takže cena tohto modelu si myslím je veľmi dobrá.